náš Discord v popiske videa. Dámy a páni, vítam vás v ďalšom videu z mojej dielne. Dneska som si pre vás pripravil super výzvu. Musím si postaviť bejsku niekde na spawn pointe a snažiť sa obsadiť celé teritorium, znamená všetky štvorce na mape okolo mojej base. Ale treba najprv zbranie, drevo, kameň a nejaké suroviny. Buď ich musím raidnúť, alebo vyhnať, alebo proste musia odísť. Hodinky tikajú. Je čas pustiť sa do práce. Poďme na to. Dneska bude prosádko. Samozrejme som stredol hneď chudáka, ktorého som obral o všetko. Dal som mu taký menší online raid. Teda ak sa to tak dá ako nazvať. Zdenko, stávame, hej? Dostávali sme. Všimol som si, že nemal TC. To znamená iba jedno. Op! A sme doma. No pozrieme sa, čo máme za profit. Paráda, bobule a červíky. Som presne potreboval. No nič, ide o teritorium. Poďme ďalej. Našiel som si super miesto na usadenie, hneď pri lighthouse. Toto bude raj doorkemperov, DBčkárov, revíkárov a kupšiarov. Ty vole, toto je môj sused? Čo má za base? Wow, ja umrem. Kámo. To je kokotina. Fú, ty vole. No, tak to by ma rozprášil. To mal Tomika, sa mi zdá. Rýchlo som pozberial, čo som mohol v okolí. Našťastie tu bolo toho dosť. Ale oficiálny server. Surovín tu je vždycky veľa. Takisto, tentokrát som pripravený s bejskou. Mám super design a verím, že mi pomôže a bude efektívny. No dobre, no, toto bude dom sladký domov. Rýchlo to upgradenem. Tak, ešte dvere. Je to vlastne bunker prevažne spravený s trojuholníkom. Však uvidíte potom. Pre base bola hotová, je čas naštíviť. Poď asi vidieť čo. Ako vždy. Kde nám toto beha, ty kokos? Zdenko. Fuck you, mom, bro. Má, komu to dávaš na matku? Baja, ty si dávač. No, ďalší. Ó, oh, dibi, nice. Mal som tu skvelý východ z tunelov. No, kámo, si na zlom teritoriu. Všetko berem. Ó, oh, počkaj, mám tam typka pri bejske. A ten mal gear, no tak tam idem teraz s týmto. Radšej to páknem tu na a pojdem sa pozrieť, čo tam máme za špekulanta. Posledne, čo potrebujem, strátiť prvú dávku lootu. Ty maj jebla. Ale už mi tu stáva niekto, hej? Kámo, to musím zrušiť, lebo toto je môj teritorium. Typek je za mnou. Stavím sa, počkaj. Je tam. Čakal ma tam. Čo má luk? To je v pohode. Zlomené koleno. Výborne, bráško, výborne. Môžem ísť preč, aby sa to byť na suseda. No, teším sa, čo to bude za blbečka. Môže nie nejaký rúst doorkeeper, lebo toto decka sú v poslednú dobe tak vytrvalé, ty kokos, že čakajú 20 minút s dybičkou, aby ti zobrali 500 dreva. No dobre, no, zarobené. Zdenku tu chce stavať, aha. Kámo, no. Ja tu mám challenge, nie ty. Aj sem, to si nevracaj. No, tomu to zruším, toto tu na. Toto garáž. Žiadne také, kámo. Fuck off. Dobre, raid hotový. Ideme ďalej. Preč? To hral už celý deň, ty vole. Ja som prišiel o deň neskôr, no. Ako vždycky. Čudo, už ty kokos. No, máme tu suseda. Nasratého. Na celý svet. No poď, Stenko, poď. Nabijem do hlavy tú divičku. Hýbaj. No, si tu stále? Stále? A zdra. Ty debil. Daj sem. Taký Rus. Self-harm sa volá. Self-harm. My friend. Môj friend. Si taký friend. Čo má? Water pipeku. Hello. Ty bavíš, ty si. To bude misia. Presne vedel, že to bude taký dvorke pre Rus. Presne vedel, ty kokos. Ešte nech si postaví väžu na rukem penia, bude zranda.
Aj späť, samozrejme. Kámo, to si nečakal, čo? Takéto pastičky tu na... Čo tam špekuluješ? Nič, už kámo, už máš smolu. A zase tu nejaký debil. Dám mu. Piče, poď sem. Zabijem ťa. No, ježišmarja, to koľko lastuje. Pá. No, to som si vybral miesto riadne tu na... Ty kokos. Ukáž, Zemko. Tu máme. Hello, Revik. Zdarma. OK. Že si ja skalu dole. Dokopem tu na... Moja skala. Vot tak. No nič, chlapci, ďakujem. Zarobené. Bože, zase otravuje tento debil. Koľkokrát ti mám povedať, že tu bývať nebudeš. Michelin! No, vodu treba. Ty dealer dreva a kameňa. Dík. No dobre, no, braško. Bye bye base. Tak dík. Robila som viac ráno v tuneloch a mal som skvelý prístup na spek base. Priamo z kolenic, kúsok domov. Tam je nejaká mega base? A je to v mojom teritorium tiež? Ty vole, no, mám práce a práce. Musím švíhať. V tejto výzve o profit vôbec nejde. Ja sa musím tých bases zbaviť, aby som mal voľné teritorium. To je všetko, čo musím robiť. Takže tak nezarobím z raidu, moja smola. A moje nešťastie. Máme tu nastratého bojovníka. Výborne. Výborne, Tomikár. No, tam asi nejdem, ty vole, neviem. Au. Dobre, no, Zdenko, nemám to žiť. Ale iba dneska. Je čas ísť fárať. Ty vole! Ty vole! Jebe, koľko z každej strany. Jeden sused, druhý sused, určite Celefarm. A samozrejme, debilku. Ty si poviem strieľal, ale istou dibičkou sa mi zdá. Bob Marley. To bude ďalší sused tu, na? Tak, ktorý to je? Že vy chceš škaredej bejsky? Tejto? Ale dvere má otvorené. Pri sám Bohu, to je on. Ukáž? No. Nice bro, nice bro. Good. Čo má za problém? Ty strieľal prvý. Nice. You're still my last resource. Nice bro. Good vibe. Well, if you didn't shoot me first. Okay, come here. Come here, you suck. Come here. Fucking idiot. Zdenko roka za to tu na. Nasratý. You suck. You suck my penis. Yeah. Okay. Oh no. Please, no. What the fuck? You're building your house for my house. You idiot. No dobre, už si skončil. Potrebujem stávať, Zdenko. To mám inú prácu. Rejdnú tvoju base a dnes sa s tebou rozprávať. Ty pajša. No, dámy a pani, vidíte? Takéto tu máme postavičky dneska. To bude naozaj zaujímavý vibe. Som zaujímavý, čo z toho bude. Mal som tu lighthouse, ja som chodil recyklovať. Ale furt tu niekto bol, tak som si musel dávať bacha. Vždy pripravený. Aj teraz. Čo robíš? Ma debil. Na čo prebijam? What? Yeah. Oh my god. To ja, oh my god, skoro. Šara, bro. Á, sused. To už vidím tie jeho rúžové plavky. Nice, neighbor. Nice. Ticho, si agresívny. Nice. Odjeb sa. Mister rúžové plavky mal smolu, no, na mňa. To už vidím, ako príde spraviť prímerie. Zdenko. Bro, hello. What's up, Mr. Pinky? It's your neighbor. You're my neighbor. You got an ugly base. Ugly base? Ugly base? Okay, raise my base. No, to plánujem.
If you saw ugly base, raid it? O to sa ty neboj, Starky, o to sa ty neboj, to je moja robota, nie tvoja. That's so amazing. No aspoň vidím, čo tam máš? Ну, смотри, просто, не, я понимаю, просто если, типа, убьем, ты меня или там кого-то, типа, файте, просто если ты достаточно мне резко и залутает, лучше, чтобы ты залутал, а я подошел и ты мне их отдал. То есть, ну ладно, давай так, просто если там будет... Ну все, приятный был разговор. Давай. Týpek proste chcel odo mňa, aby sme boli kamaráti, aby sme sa nevyberali, keď sa na to zabijeme, alebo si zabral polovicu a také veci. Ja sa posral. Čo tu máme? Asi niekto špekuluje, ty kokos. No nič, spravil Ninja Buff. Nie to recykloval pre chvíľu. A! Chlapi sa leplej. Skoro naplej. Dobre, dobre. Páhne, tá decka sa dobre teraz. S tými jokami chodia. A čas na level 2. Konečne. Takisto som už hral pred tým serverík a mal som nejaké blueprinty. Ďaká bohu. Som tu o deň neskôr, takže môžem mať nejakú výhodu. Dole Rus Stellharm už upgradeuje, má tu farmu a hlavnú base. Tu máme nejaké väčšie basky v okolí. Toto je nová base, no neviem čo to je. A tu máme SDNK. No, ty kokos. Toto je vlastne teritorium, čo musím raidnúť dookola mňa. Čakaj, nastraším sa, posere. Wow. Bro. Tak Barov mi povedal, že bro. Wow. Hello. What's up, neighbor? OMG. Čo mi tu špekulujú, chlapci? No, ukáž, čo máš v tom mešteku. Bol čas na nejaké upgrady. Trošku to zvyklím, ale base je mega, mega dobrá. Veľmi sa mi páči. Malá, kompaktná a má všetko, čo potrebujem. Super pre solo. Na YouTube si ju môžete nájsť ako Humbug, verzia 3. No, už to začína mať tvar, už to začína mať tvar. Za chvíľu tu bude obchodík. A spravím si strechu. Nafárané je, možno nejakú misiu. Kto mi to tu špekuluje, ty kokos? Čo to tu máme? O, tybe! Čo ma Tomika mal, ty kokos? Prisám Bohu. No, poď, Pepe. Makovicu, kámo. Neukáž. Kde? A už iba mušky počuť. Je tak div. I go farm. Ešte raz mi povedz. Ešte raz mi povedz, lebo som nepočul. Jep, tlmič. Čo to bolo, ty kokos? O, zase. Kámo, to je silence niečo. Opa. Aha. Bolo to M39 z tamtoho okna. Toto milujem. Roof camperov na Lighthouse. Výborne. No kámo, tak to ma rozbije, ak teda pôjdem priamo z Lighthouse. Ja si musím preplávať. Dúfam, že ma neuvidí takto. Koľko som plný. Ty vole, on ide po mne normálne. Čo tebe, ja ho vidím, aha. On ide po mne. On mal skúba, ty vole. To čo je za psychopat? No poď. Nie. Plávaj. Nejemne. Fuck off. Ty kokos, tak to má za kreativitu 10 bodov, kámo. Týpek. Detiska, no? Majú fantáziu. Dobre. Kámo, normálne som skoro postrel. Lúd sa kopila, takisto môj úsmev bol väčší a väčší. Začína mi bohatý, to je dobre. Bol čas porobiť nejaké poriadky, ale krabičky dokopy. No nič, musím pustiť do strechy. Strecha má strašne dobrý dizajn, dobrá si neostrieľa, výborný shooting floor. Prišiel self-harm pozrieť, že čo sa deje, všade musí byť. Kámo, to je paráda. Všetko vidím. Čo máme tam? Nového suseta? Musí makať. Drevo, železo, sulfur. To je tá veľká base. On je online, to rytí. Kto to je?
ti jebe z môjho predošlého videa, on tu je pri mne, sused. Hello, man, you here? To je karma, ty kokos, normálne. Neviem, či si videli moje staré video, ale on tam bol, Mr. Rrrr. I can give you your instrument back. You here? Stret si odoriti, ten tvoj instrument. Well, I was only trying to collect some wood. Bro, I can give you back your instrument, but don't farming wood close to me, okay? Vidím, že chlapík si to má tiež držiť svoje teritorium pod palcom. To musím vymazať toto. You need your instrument back for you? No, I don't want the instrument, I want your base. Okay, have a nice vibe. Have a nice vibe. Šiel som aj na cargo, ale čo vám poviem. No, tak nejak. Chlapík mal 3 života. To jako ma dal. No nič, ideme ďalej. Musím sa hlavne sústrediť na misiu. Potrebujem celé teritorium okolo mojej bejsky, teda 9 štvorcov. Potrebujem najprv zbrane, a keď budú zbrane, môžem ísť na sulfúr a iné veci. Zdenko, ty čo? Si zabludil? OK. Kto tu po tebe pálí? Ty vole, daj sem. Sačel. OK. Hovorí mi, že potrebujem sulfúru. Jep, sačel. Mi doslova padol z nebies, ty vole. Ďakujem, Ježiško, ďakujem. No ukáž, čo máme. Sused odchádza, ten nový. A nechám ho. Nechcem problémy zatiaľ. No poďme na to. Self-harm. Neozbrojený. Taký farmár. Prdele! To je ten nový sused, ktorého som nedal žiť. Ty kokos, on ma zabije. Jaj, Rakesh. Taký Pakistanec, alebo čo? Indian. Počkej, tu býva? Je to jeho base? To je self-harm? Denko. Daj sa. Uuuu, naložený. To zase vybehne, tam bude polodinu s dybičkou sedieť. Nasratý Rus. Tak div. Znova je bacha na toho Rakesha. Ty koľko ste ma zbranie. Tak rýchlo. Čo to má za base na... Železo už. Armor. Kokos. Tu je tu nejako rýchlo vyrazilo. Opa! A dorke pima, jaj, to si znavaril teraz, kámo. No, toto bude. Fight. No, poď. To bolo fajn, ako to rýchlo vyrastlo. Ty kokos, to nebolo. Chlapík musí hrať dobre. Chcem pustiť strelbu. Tu máme mistra. No, ukáž. Zober mu koňa aspoň. Koko, on tam bol! Keby som... Čo tu máme za farmár? Ho, ďalšie u ťa zabiť! Chudák farmár. No, povedz, Denko. Nevieš, odkiaľ čo? Čo máme? Na farmár nemal, ale toto berem. Let's go. Jep! Kukus! Chlapík dal play? Ty vole, títo lukári. No dobre, na farane je, ale sulfuru je málo. Kto nám tu beha? Rakeš? A poď. Prebiť postupuješ, čo? Neprebiej si. Výborne. Teraz som ho nasral. Som presne chcel nastrať Rakeša. No ukáž, čo máme? Plutvy, ha? Ešte chceli ísť na Ulrik. Môžeš plávať. Bez púčiek. Teraz budem nastrať, ja si budem čakať tam ty kokos. Pomstichtivý Rakeš. No! Ak mi jebol skoro. Dobre. No nič, treba spraviť obchod, no. Predať nejaké reviky a blbosti. Lebo som na štartery aj tak, takže...
potrebujeme si nejak dostať sulfúru, momentálne tie zdroje tu na nič moc. Alebo potrebujeme spraviť base niekde v Artiku. Ale nemám čas na to ešte. Skúsim takto. Biznisom. Starým, dobrým biznisom. Čakám, keď je vybehne typek. No, vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre. Opa! Samozrejme. Kto iný než nás pakistanský kamarát. Rakeš? Kámo, toho sa musím zbaviť ako prvého. Toto mi tu mám vadí. Faral som ako mohol, ale sulfur bolo stále malo. Občas sa mi to ukázalo, ale... Niž moc. No prišiel čas pozapájať elektrické piecky. To mi podrevo je riskantné, kvôli rrrrmu. Ten Robin Hood, čo tam vlastní celý les. Steším ako ma to odjebu. No, pozapájame to tu na myšmaš, sorry, elektrikári. Konečne som dokončil bunker a v podstate som počul Rakeša ako upgradeuje a stará niečo. O, už nabral solar panel, už to funguje. Chodiť po drevo bolo riskantné, ale potreboval som drevo. Čo som mal robiť? Hajte, tak rednem. Tu bude čistý offline. Hello! Hello, you okay, man? Do I look okay? My friend. My friend. Don't touch my woods. Shut up. Moje drevo, moje teritorium. Skoro. Samozrejme, šiel som len naspäť. Robím zle. Moje drevo. Moje. Tipi. Opa. Oh. Bam. Na, aby si neušiel. Nejdo. Prdele. Alfa. Tak dík. No, ako vidím, s drevom bude veľký problém. Treba ho odstrániť. To je vlastne celá pointa. Získať teritorium plus sa ho zbaviť. Potreboval som nejaké lepšie zbranie, nejakú technológiu a proste celkovo komponenty a scrap. Šiel som na Eurik. Samozrejme ma vykempili na pána. Ako inak. Vrám si, idem naspäť? Tak som to vystrieľal a šiel som naspäť dole. A poviem pravdu, že som tam nikomu nečakal už, ale prešlo sa tak 20 minút. Jediné, čo vám treba, decka na Eurigu, je dibička a statu ako debil. Celý deň. A zarobíte na blbcok ako ja. Kto mi tu smrdí? Self-harm? Jaj, samozrejme. Fuj, ako máš škaredé skiny. Fuj. Bleh. Zase vybenie z jokol na zrady tu bude čakať. Hopla, bro! To si nejaký pomstich TV. Pozri sa. Pomstich TV. Self-harm. Potreboval som veľa skarabu na level 3 warbench, tak som chcel robil tunely. Východ z laku mám hneď pri rhopejske. Musím mať bacha. Nebudem aj klamať, mal som strašne veľa susedov a všetci ma neznašali, takže... Občas mi vyšiel nejaký run s drevom, ale stále malo sulfúru. Ale mal som už prístup k refinérke a k low grade-u. To je dobre. Takisto toto base má super design, kde si môžem vypekať v kľude. Čo si je na farane? Potreboval som trošku vôbec skrapu a hlavne nejaký tech trash. No, tam sa fajti. Karty asi vrátim naspäť. Tam nebudem riskovať s kartami. Ale zafajtime si. Poďme na to. No, už mi vie celý oil rig. Výborne. Ale to dolnou komorou už nejdem viac. Čo sa? Posledné, čo potrebujeme, skapať na dybičkárov, tí kokos, čo tam čakajú. Čo tu máme, Sarko, ha? O, ďalší! To treba odjebať. Kámo, ne, to bude one versus one. A čo je nagrovaný na mňa? Ďalšie.
Koľko vás je, ty kokos? No ukáž, pozrieme sa tu na... O, ty... Jebe! Kámo, tak to bolo urovnané, že... Ofus. No tento má full gear, toto vyberem. Ďalší. Toto žije dnes, ty vole. Toto žije, ozaj. No, chlapci, som plný. Ja to zanesiem a vrátim sa, lebo čo tu budem špekulovať s týmto? Potrebujem zbrane. Krás. Zarobené. Poďme sa vrátiť. No, risknem to. Ale ma odjebu teraz. Ale je tu kľud. Dobre. Teraz, ako myška? Myslím, že nevie o mne. Je dobre. Tam hore je. O, typek! Jeb! Vo vzduchu, dobre. Dobre. Tak dík. Čo tu máme za Zdenka? Paráda. Hello. Ďalšia karta červená. Super. Mám dve. No, to si vyhodím, lebo... Keby náhodou. Ďalšia návšteva. Ty kokos. Dneska je tu fakt deň otvorených dverí. Ty vole. Veľu riek som spravil, ale nič moc. Boli len blbosti. Ale máme scrap a komponenty. To je dobre. Loot check. Čo si máme? Bol čas obsadiť trošku teritorium. Kokos. To medvede. Prasce. No poďme na to. Opa! Odkiaľ? Kukul? Jeeeeee! Som si niekoho zabiť. Nehajte ma spraviť na ktysička. Zdenko. Čo si čakal? Bro is mad as fuck. Damn, it was worth a try. You get with an 8? Oh, that's so fucking... Shut the fuck up. Tak tu aspoň rákej smrdeť nebude. Chlapa tam dorkem pia. Kukus. Ješ niekoho nastral, no. No vykukni. No poď. Musím ísť späť, samozrejme. Chlapek vie strieľať. Fair play. Čo? No tak dík. Tomik za MP5-ku. Aha. Dík. Chceli sfarmiť. OK. Týmto on nasarem. Čiže teraz vybehne. Bude strieľať ako debil. Dávaj. Hahaha. Som vedel. No čo? Dávaj. OK. Hej, Rakeš. Paráda. To si stihol. No čo? Nájdeš ma? Kde som? Haló? Páde chlapa neznaša. No čo? Zabiješ ma? Nie? Kašľaš na to? No, môžu tu byť aj celý deň takto. Nemám problém. No čo? Zdal to. Ja som mi zdalo, že tam niečo hodil, on tam hodil drop, ty vole. Ty vole, chlapík, drop je psychopat nejaký, neviem. Tu Pakistánci sú divní. No, tu sa bude fajtiť. Môžeš tam aj Rakaša, samozrejme. Je! Ty máš plán. Fakt. Oho, bolty. Tak dík.
Môj drop! Všade sú títo nekedy. No už to vybral. Samozrejme, self-harm. Musí smrdieť. To sú moje väže, čo postavil tam. Ty koko, to čo má za väžu? To má kvôli mne asi. Roof camper, roka, toto tu mám. Farma, väža, pozeraj, toto je Rus. Toto je Rus, ako má byť. Ty koko. Skapem. Normálne skapem. Door camper, roof camper. Kámo. Počkaj, ale tohto som nevidel tu na celý deň. A dvere má potvárené. Čo sa deje? Mr. Bob Marley. Rúžové gačky. No ukáž. Ó, otvorené. Čo on to vzdal? On to vzdal? Normálne on to vzdal? To by bolo dobre. Na svojom rejdi nemusím. Počkaj. A zavreté, aha. Tak to musím rejdiť tu na. No, potvára na celá base. Tu mám jedný dverek, ty si. Kokos. Tak to si zoberiem. Jep. No ukáž. Zvedavý, čo mám za to pehy z roka. Ale haos, vidí všetko. Doslova. No, dávaj, predtým niečo príde self-harm. S Joko alebo s pampou zase tu bude sediť 20 minút akože. Zdenko roka. Čo si púšu, je si 8 high quality, OK. Koža, low grade. OK, také súrovinky máme. Zaplatilo za jedné dvere. Čekujte. Dobre, nie? Máme profit, alebo Marley je minus. Doviny. Self-harm. Á, dibička. Nie je waterpipe-ka. Sa buchol po vrecku. Pokračoval som s obsadzovaním teritoria. Pred Rakešovou bejskou. Čo je za bejsina? Počkaj. Dvere otvorené? On to livol? Nemôže byť. Oh, ty kokot! On to má otvorené všetko. On to livol, kamo. No, ukáž. Prázdne. Ty kakás! Akáčko, let's go. Čo máme? Oh my god! Kamo, to musím zobrať celé. Toto už niekto bere. Tam je jeden prázdny súd. Niekoho tu máme. Tu bude tá base vedľa, tá nová. On to dal niekomu, on sa postavil base. Stavím sa, ty kokos. Stavím sa. Tyhle chlapík má lootu. Tak toto sa mi hodí, fakt. Ty vole, chlapík bol naložený riadne. Kedy hral? Kedy stihol? No nebudem klávať, ma to veľmi potešilo, lebo som ho vôbec nechcel rejiť. Som videl tie armoroky tam na nich si... A pezo prezradil to dorky pera. Ja umrem. No. Ah! To si myslel, brokovnica, rýchlo preč. Kámo, tam sa musím okamžite vrátiť, nemám čas to vôbec len skladovať. Tam to je opotvárané všetko. Tam teraz budú nejkedy všade. Tam sa ešte bude byť, to poznám. No ukáž, tu máme niekoho. Á, som si myslel. Týpek je tu na žere. Stávať nemôžem. Musím makať, tak opäť stávaj. Musím poprať, čo znamená, čo sa dá. Tomik, paráda. Oblečenie, to mi chýba, no. To sa mi hodí. Kamo, ale tam base. Kde sú zbranie? On mal iba jednu akáčku a jedného Tomika. On musel dobrať zbranie všetky najprv. Postavil base. Je to tuna. Čím tak. Už ako sa volá? Nine game. OK. Tuto bude. Tuto bude plné zbranie. Musí byť. Čo tu máme? Dvoje dverí. Tu bude 8 sáčlov. Poďme na to. Teraz tu prilákam všetkých, ty kokos. To bude
Joj, veď viete. Opa, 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 opa. Čo to má? Armorovky tam? Nie, do... Prdele. Nedočiahnem. Skúsim to nejako tam hodiť. Ty kokos ma ojebal. Kamo, tam bude niečo. Tam bude niečo. To vidím. To musím nejako buchnúť tú tisíčku. Poď si ako. Musím ju trafiť. Stále nič. Turiti. Ale musí byť low. Skúsim najprv dvere zničiť a potom sa tam skúsim nejako obchať molotovom. Opa. Počkaj, nechaj. Jep. Ale pozerám, pozerám, však to je duo, ty vole. Opa! Ale, ty koko. Mňa jebne! Zdenko! Neho trávuj tu nás so svojím nožikom. Kamo, musím makať. Dávaj, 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 dávaj. Oooo, dávaj, dávaj, dávaj. Tisíc látky? Oooo, ok. Dávaj, dávaj, dávaj. No nič, háčem to tam. Kamo, to musí trafiť, ty si. To musí trafiť. Jep, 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 jep. Zmrt. Dávaj, nech sa tu šaškovať. Ty si, no tak. Už môžem? Už môžem, hej, hej, hej. Dávaj do piče. Zavri to. Je tam, kamo, je tam. Tam už je sleeping bag. Opa. Paráda. No, som zvedavý, čo bude dnuka. Som zvedavý. Tak dík. No ukáž, prekvapenie roka. Dávaj. Nice, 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 nice. No ukáž. Ty kokot! Yes! Ja som to vedel! Ja som to vedel, kámo, že tam bude plné zbrani. Čo ti jeme? To čo je za loot? Wow, zarobil, zarobil. Kámo, nafarané, na celý vibe. Ty kokos, už iba sulfuru zohnať. Tak toto je, toto je, dámy a páni. Let's go. Rakeš bol borec, no? PvPčka roka, alebo cheater, čo vieš. No nič, musím sa odjebať. Inak to vlastne neprenesiem, na kliba, cez dvere, rýchlo. Bože, on to teraz mi to neodjebe nikoho, lebo tu odpadne, že? Všetko moje. Všetko moje. Zarobil, no. Kámo. To nemám kam dávať, lebo potrebujem spraviť extra súpy. Kedy spravíš poradky v tých krabicách? Kto to bude triediť tu na... No, pozrieme sa, čo sme zarobili. Po tom rejdiku. Pozerajte na to. Hello. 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 Komponenty. Sulfurík. No, náboje. Brane. Ho, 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 ho. Komponenty zase. Oblečenie. No, jedlo. Je tam. Je tam. Čas na sulfur. Chlapík mal smol, no. Ty kokos, nenormálne bohatý teraz. Nenormálne. Všetko som recykloval, aby som sa naučil blueprinty. Robil som zo pár ranov. Tento však som skoro prehral. Tam guy. 88. To si pamätajte. Tam guy sa nám vrátil. A... No, nebudem klamať, mal na to právo, ale... Ja si ťa nájdem a zoberiem ti všetko.
V okolí mojej base boli aj celkom fajn susedia, tak som s nimi pokecal a skúšal nájsť nejakú informáciu, či vedia, kde býva Tangai. Nikto však nič nevedel. Tangai, 88 znaješ? Je to tvoj dom? Dá, môj. OK, OK, paka. Ďalší sused? Pozerám. Tangai, že by? Ja, tak nič. Yo bro, I'm looking for a Tangai 88. You know where he lives? Ah, OK. Thank you. No nič, chlap sa vyparil. A tu na toto musím raidnúť tiež, to je na mojom území. Toto tu na veľké hovno. Škaredé, youtuberské. Blech. A tamto už není moje teritorium. Tu je, tu končí moje teritorium. Toto musím raidnúť, to ríti. Nevadí, ale stále som mal na komponentov, pekne som to recykloval a spravil som si konečne level 3. Je čas na C4. Lepol som sa prejsť v okolí a zrazu... Čo sa tu na fajti? Poďme sa pozrieť. Chlap si roga... tu je nejaký bordel. Ukáž? Zrejdi. Ale ja som počul nejaké výbuchy, ale... Kaš, kto to je? Tangai! Mám ťa. Kámo, to má spočítané už teraz. Ultima. Šarap. A nič, dibička, to mňa zaujíma. Tangai ma zaujíma. Čo mi ujebal mojich sedím zo skrepu. A ma zneúctil. No, poďme na to. Musí byť in a out. Rýchla práca. Prípadne kriky tu na tom budú chlapci s dibičkami naháňať zase. No, špehajú. Strašne prípadne miesto. Na raid. No čo, dohorené? Koniec? No poďme na to. O profit nejde, kamo. Je to moje teritorium. A je to na opomsku. Počkaj, to je on? To je on? Počkaj, nevie o mne. Pozeraj. Kokot. Ešte mi otvoril, no tak dík. Ten level 2 inakšie môj, za ten si kúpil, to je ten skrep, čo mi ujebal, čo? Ty žebrak. No ja máš ho spočítané. No to si berem. Tak díka mu, zoberiem mu všecko. Všecko. Poďme, ja. No, zatiaľ kľud? OK. Ja som to ty kokos, čo som nepočkal? Voka. Voka. To je tá veľká base, čo musím... No, dobre. Yo, Voka! Who are you, bro? Where is your... Yo. Why you are carrying about other people business? Bro, what's your problem? What's your nickname, bro? Who are you? Who am I? I'm the guy who's gonna take your house. Very soon. So, bro, bye-bye base. Who are you, bro? Who are you? I'm MG. And your base? Bye bye. Where is your base, bro? I don't know. Yeah. Here is my base. Your base is my base. Fuck you. The Indian. Nah, to by nebol celé v haram, kamo. Tohto musím raidnúť tu na hlavne. Thank you. Oh, to bude tiež rejdovačka, tá jeho kokotina s tou vežou, škaredou. Není tu? Už prešlo asi 20 minút. To vážne. Ty vole, normálne, ježimária. Čo je chlapec? Nejbalo sa za kroje, spasíba za lúty šov. Spasíba, bratán, spasíba. Nieže bratán, blatán. Ty ani rozprávať nevieš, ať ište ničo hovoriť. No nič. Bol čas zapojiť turety. Tento chlapík môj vlastne furt dorkempil. No, dámy a páni, nemám asi na výber. Potreboval som si buchnúť po vrecku a kúpiť si turetiky. No, hneď sa cítim bezpečne. A mám tam 3 dropy. To si asi hodím. Kto sem príde teraz s týmto? No, ukáž tu base. Škaredu. Čo tu máme za... Renesanciu. Ty vole.
To je taj stavbár. To je nejaký noob. To je nejaký noob. Čo by postavil za kokotinu? Ale zbranie má, všetko má. A furt je online, ty kokos. Furt, on tu je furt. Od rána do večera, ty kokos, prísam Bohu. Asi poviem takto, cez okno, priamo cez garážovky dnuka, do koru. No, ukáž, druhá strana. Toto sa mi popravde ani nechce rejdiť, ty kokos, to je hnusné. Fú, je tá väža, ty kokos, tam. No dobre, no, háčeme tie one dropiky, ako som hovoril. Prišlo zo pár nakedov, ale všetci som mŕtvi, samozrejme. No ukáž, tá štvorka nejaká? Nie. Akáčko aspoň, alebo čo, C4. Ďalší. Ne. Skrátka nie, to sa hodí. Toto? Nie, okej, okay. Stačilo dva. Taký drop. Znova bol čas na drevo. Kámo, tento chlap má normálne ty... Jaj, teba rejdne. Teba rejdne, mister. Selva má mi strašne pilie nervy. Rakáž je preč, to je dobré. Ale títo dvaja. Šiel som vypičovať, ale doma nebol. Kam tady? I'm here, here. No, on ma čakal. Konc. Don't touch my wood, I don't kill you, okay? No Zdenko, ale ja potrebujem drevo. Čo ty myslíš? Tu je o teritorium, bráško, teritorium. But don't touch my wood, okay? Maybe. Okay, I can... Okay, no problem. But please, don't touch wood close to me, okay? Wood. Because I'm... like my wood, okay? I like it too. Wipe with wood. A to sa ma vyrába tu na omáčky robí. I need forest, you know? Ja potrebujem uhlie, bracho. Yeah! Bro. This is account play two boys. Two brothers, you know? One go to the school, second play. It's unlucky you rate him, bro. Kvôli tomu je online celý deň. It's my surprise for you. Because it's Russian, I'm from Ukrainian and I understand Russian language. I speak with this boy. He war with you, you know? He told me. Okay, man. Thank you for information. A tak dostaneš na piču. Talk. Je čas na sulfur. Môj plán je ísť do Arktiku, zobrať si nejaké oblečenie, nástroje, postaviť tam base a poriadne nafárať. Potom to metrom všetko bezpečne prenesiem až domov. Moja base v Arktiku musí byť takisto pri metre, aby som mal rýchly prístup k Ukrajinciam. Ale samozrejme... Niekto ma vyrušil. Páj, tento chlap si vybral vždycky najhorší časť. Mňa jebne. Ale mám tam turety, nevybere ma, len... Musím ho zabiť. Proste ho musím zabiť. Debilko. Čo mi tomu chce stavať, ty kokos? Raid base alebo čo? Alebo... Ma chce grifovať. Plne nenavistý tento chlap. Zdenko, no? Čo špekuluješ, ty kokos? Čo tu stavaš? Aha. Toto je raid base. No, musím makať s tým Artikom. Musím poriadnúť ja skôr jeho ako on mňa. Ako hovoril R. Chlap ma fakt nenavidí, ty kokos. Mám taký pocit. Treba sa hýbať rýchlo. Do ryti. O a nie, prosím, teraz nie. Kokáš, že je slepý. No ukáž. Pozrieme sa to, kam pôjdeme? Tu som ja. Si hore. Vpravo hore, pri Arktiku. Tam je vlaková stanica. Čo tu máme, ukáž. Ou, máme veľkú base. Musím ma bacha, keď pôjdem naspäť s plným lootom. Chlap ma zabije s plným rúbsakom sulfuru. To je paráda, čo pre neho? No, asi skôr sem. Na NVčko. Poďme tam. Super miesto, kámo, tu ma nikto nenájde. To je úplne top. Postavil som rýchlo malinkú faračskú base pri Arktiku. Ak ma raidnú, nevadí, postavím ďalšiu. Ale sulfur potrebujem.
tam, kde bývam, vyťažím 4 noty sulfúru a už po mne strieľajú chlapci s revikami alebo s čakajú s dybičkami. Kámo, tam sa vôbec nedá hýbať. Potrebujem to robiť tu. No dobre, poďme teda fárať. Ja som ready. Môj bežný run zabral tak pol hodinu a zarobil som vždy okolo 10 až 20 tisíc sulfúru, čo je výborné. No a teraz čas to preniesť, kámo. Ohohoho, let's go. Nebudem klamať, prečo som toto nespravil skôr. Mega zarobené, fakt veľmi rýchlo. 40 minút reálneho času a máš plný inventár železa a sulfúru s tým, že bývaš pri lighthouse. To je fakt super vec. Teraz vám do piče, to nikto nechytil, lebo ma jemne ti kokos som zabil. No, nafárané, poďme na to. Toto je hlavný dôvod, prečo nežijem v Artiku, lebo potrebuješ mega veľkú base, lebo všetci majú prístup k tak veľa sulfúru. Není to lepšie žiť takto v kľude pri lighthouse? Prišiel ďalší rán a znova som zarobil. Do 20 minút som mal plný inventár. Takto som fungoval asi 4 rany a zrazu bolo mega zarobené. Furt tá istá trasa, furt to isté miesto. Kokos, ja som naložený, ty vole, ale ja som naložený. Čo si? Top. Problém bol však, že som mal pauzu. A zrazu? Ty kokos, chlap ma rejdi. Pri sám Bohu sa človek ani nemôže nájsť, ešte mi trčala bageta zuby, ty kokos, bol som celý zalepený od majonézy a zrazu mám to na raidera, vrajem, okej? Okay? Nebudem klamať, vôbec nebol pripravený, nemal som žiadne lekárničky, mal som trošku bordel so zbraňami a nemal som skoro žiadne náboje. Bol som mega nepripravený. No dámy a páni, moja situácia teraz je taká, že musím to len prežiť. Nemám žiadny counter raid, nemám žiadne rakety, nič, kámo, proste musím to prežiť. No ukáž, že kto ma rejdi. Kto to je? Cellfarm, Rus. Náš roofcamper, zmrúvane si buchol po vrecku. Tak to som zvedavý. GG, bro. To akáčka ma skoro zlomuje, prdele. No vonku ísť nemôžem mať tam tu rety. No tá strecha, nič moc, moc tu chýbať nemôžem, ale tak no. Hej, to prvýkrát, čo testujem online. Musím počkať, keď mu dôjde boom opravovať a silovať steny, lebo moc to nezmôžem proti tým turetom tam. Kámo, to je rýchly ostrostrelec. No, teraz sa mi nepripravenosť vypomstila. Musím ho zabávať a opravovať túto scénu. To je asi moja jediná šanca, čo mám teraz. To najprv preniesím celý ľud, teda drahý ľud, niekde inde. Super, super, teraz musím ísť dole rýchlo opraviť stenu. Dobre, dobre, máme čosi, máme čosi. A k tomu vyžorem celý boom. No čo, Stenko, došiel boom? Nane boom! Nane boom, eh? Ja si zabil, ale dobre, GG za online. GG za online.
Och, ty, tu máme ďouru, tu máme ďouru. No, 8C4, kámo, som sa už nedostaneš len tak ľahko. Ešte to rýchlo zasilujem. Vaj. No, that's it. That's it. Base bola zasilovaná a ja som vyhral. Je čas na odvetu a čo si poriadne navariť. Ale šanca, či to ostane, je podľa mňa veľmi malá. Výborne, výborne, prišli sme vám zagratulovať a odostávam vám cenu hráč roka. Yo, are you home? Kámo, ja som to vedel. Zdrhol, pozeraj. Prázdny obchod a to ešte ho mal plný pred raidom, to viem. Kámo, ten despawnol všetko. Jebať naň. A ako som povedal, tak aj bolo. On ešte prišiel počas dňa sa pozrieť občas, či som ho náhodou nevyredil, aby ma vyspial, že som si minul boom. Lenže ja sprostý nie som. Self-harm je minus. Odišiel do servera. Nedal to mentálne. Pre mňa bol čas kúpiť si rakety. Našiel som super cenu, 120 za jednu raketu. Kúpil som si hneď dve. Takisto som sa samozrejme aj hodil do ruletky. A na moje šťastie. 40 na 20. Čo to bude? Dámy a páni, 900 skrepu. Len tak, do vačku. Kúpime si helikopteru. Ty vole, tu je basic nasraných, doslova. A predstavujem vám moje teritorium. Hladké prisátie, poprvé. Použil som baseku Boba Marleyho na pristávaciu plochu. Akože nejde Boh vie čo, ale... Eh. Darovanému koňovi sa doby nepozeraj. Tak sa to hovorí, nie? A aspoň tu mám ten výhľad, nie? Už keď tu mám tie okna všade. Prišiel konečný čas raidnúť rho. Samozrejme som si postavil raid base. Na tomto serveri nereskujem nič. Je tu plno kríz a ja nechcem stratiť nervy. Tak si to viem, že to bude drahé a že tam bude malý profit. Ale o profit nejde, ako som spomínal v našom videu, ide tu o teritorium. A tento chlap mi pílil nervy už veľmi dlho. Presne ako som počítal, jedna železná stena, jedna armorová stena a nejaké tie garážovky tu a tam. No dobre, dobre, sme dnu. Teraz to len zasilovať a je to tam. To je prázdne, to je prázdne. Ten buď despawnul, alebo neviem. Alebo ho raidli, je to možné. No ukáž. Nič moc, nič moc, ale base je moja. No, buď odišiel, alebo ho raidli. Ale nevadí, mám to, mám to. Bro, bro, why you raid me? Bro, why you raid me? Ale máme ho online, tak si fajn teraz pokecáme. I don't understand why you raid me. Territory, bro. What, what? From this moment, I'm claiming this land as mine. I know who this is night raid me. I know. Ty kokody ho raidli v noci, ja som tom nevedel. No dobre, no nevadí, ale ja som, že mám ten dom, však ho to vyšlo. Lutu mám až až. Strata, nestrata. Konečne som ho vymazal. Bol čas makať viacej, ešte musím raidnúť boku a nejaké malé bejsky v okolí. Sulfur doslova tiekol riekami, bol som nenormálne bohatý. Bola to už iba otázka času, keď dokončím svoj projekt. Vybral som sa raidnúť boku a zrazu počujem... Búm! Hneď pri mne. Niekto raidí na mojom teritorium, to musím zobrať. Tak toto nie, kámo.
To je moja base tuna. A ten sa už dostal k tisi. Ja, možno som prišiel na lepší čas. Mám to zobrať. Ho, vypadni, vypadni. Nejaké duo. Samozrejme som nemal náboje. Ešte, že tento nebohý tu na chudáčik mal. No, ukáž. Dobre, dobre, dobre. Kámo, je tam? Je tam? Thank you very much. Som zarobil viac ako na rhobejské, prdele. Dobre, no, doberiem to. A som to radiť nemusím neskôr. A už to tu máme. A už sa bude sťažovať. Už to vidím. You motherfucking. You motherfucking. You motherfucking. Ja viem, že je von, ale chcem to vidieť. Otestovať. Dobre, dobre, takže prídem z druhej strany. Dobrý deň. Zdenku. Si to riadne defendol. No nič, čas ísť domov s týmto tu na batvoštekom. Je to všetko o časovaní. Dobre, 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 teraz to dybečko ma netrafí. Už je ďaleko. Už je ďaleko. Som potreboval voľnú cestu, nech sa odjebem preč. Incredible. I am the worst, bro. The worst. Ešte som ho obral a stačilo mi. Bol som úplne naložený. Čas ísť domov. Pokračoval som zbieranie sulfuru celý deň. Mal som okolo 30 rakiet. Ale, ale, zdarma tátoš. No poď sem. Makal som pilne ako včielka. Celé teritorium bolo skoro už moje. Chýbala jedna veľká bejska a zopár malých prdiek. Šiel som raidnúť v oku. Postavil som raid base, turetíky, mal som nejakú rezistenciu, asi 2-3 counterov, 30 rakiet plus. Raid bol fajn, len som strieľal rakety z okna a všetko som rozbil a zničil. Profi bol celkom slušný, škoda len, že dámy a pani, sa to nenahralo. Neviem ako, ospravedlňujem sa, ale no. Toto je jediné, čo mám z raidu. A toto je, čo ostalo z basky za pár hodín. Smola, no, ale raid to bol dobrý. Kámo, tak najväčší raid, čo mám, píče sa mi nenahrá, no. Toto je, vidíte. Toto je tá technológia teraz. Faral som a zrazu počujem BOOM v okolí. Šiel som to pozrieť, bola to menšia bejska neďaleko, tak ich si to na mojom teritorium. Jedna z posledných. Už skoro všetci boli raidnutí. Raidera som zabil a raid som mu ukradol. I tam som Zdenko pekne s tou dybičkou ďaleko odo mňa. No dobre, dobre, toto bolo easy, toto bolo easy. No ukáž, čo máme v tých tvojich kravičkách. No, pozrieme sa. Hovadiny, sačel, okej. Okay. No, slušné celkom. No, slušné. Pena beňa, ešte lezo. Radička. Zapár, búmu, neber to. Ešte som sa prekopal na vrch, na strechu. Ale nič tam nebolo, zopár peci. Ako správny zbojník som zdrojol oknom. Tak tu by som ešte mohol kempnúť týpek, to má reálny výhľad na skalu, fakt na ty kokos. Ešte som sa rýchlo uistil, či sú všetky bejsky raidnuté. A to bola tiež napríklad. Je čas dokončiť posledné bejsky a v kľude odísť zo serveru. Malé predky už nebol problém. WC4 a máš to. Nebudem dokazovať každú bejsku. No ukáž ten mega profit! Čo máme? Level 1 workbench. Á, celkom slušná ty si. OK, to bereme, všetko bereme. Plná beňa komponentov, profit! Ale nie, aký profit. Ja sa mi zdal, že tam počujem niekoho špekulanta. Ostávala posledná base.
To bude juice, to bude juice. Zdenko, ty si ako taký psík malinký tu na. Bad dog! No, pozrieme sa na to. No, zveravý. Jeb, kamo! Tak toto je profit. Tak toto je profit. Ty vole, toto malé bejsky mali toho viac ako tie veľké. Ja umrem normálne. Toto som mal rejdeň ako prvé. No dobre, zarobené, zarobené. Koko, to ani do toho batúšku nemobcha. Je čas, ček tu neprav okolie. Samozrejme som to očakával. Nevadí, nevadí. Ideme naspäť. Jep. Ha. Jojojoj. Ďalší? Duo? No kde je ten Janošik náš? Ty tu nešpekuluj nič? No dobre, prenesiem tu na toto všetko a myslím, že to máme. Myslím, že sme hotoví. Som sa konečne naučil zapájať triedičku a industriál, lebo už mi jebalo z toho, že to musím potriediť. Teritorium bolo celé moje. Myslel som, že môj čas prišiel ku koncu. Prvého randomného nekra, čo som stretol, dal som mu svoju base. Yo bro, come with me. Po pár dňoch hrania som bol naozaj unavený. A popravde... It's your best, bro. Stačilo mi. There's so many torrent, I think. Zdenko, keď to uvidí, tak odpadne tam, ty kokos. It's not torrent here. Torrent. A som spravil menší dobrý skutok, už keď som všetkých v okolí zabil. Thank you very much, bro. Enjoy! Thank you very much. You know, Ešte predtým, keď som mu dal base, som sa v kľude posadil na strechu. Sedel som a pozeral sa po okolí. Bolo tu čisto, stromy začali rásť, zvieratá sa začali páriť. Bol tu kľud. Žiadna strelba, žiadny dybičkari, žiadny blbečkovia. Teritorium bolo moje. Dokázal som to. Dámy a páni, ďakujem za pozretie môjho videa. Dúfam, že ste sa bavili takisto, ako som sa bavil ja. A podpísanie na kanál by bolo veľmi, veľmi príjemné. Máte super deň a super vibe. Čaute. Drahí diváci, ak sa vám páčilo video, tak si pozrite aj ďalšie videá z mojej dielne. Mám ich kopec. Z Daisy, z Rastu. Verím, že si každý vyberete svoje.